OK, guys, dobre, to lepidlo si nebudeme všímať, hej. Práve som sa rozhodol, že si idem zobrať žiletku a idem dať svoje obočie preč. OK, guys, ideme na to. Môj bože. Hi Tricksters, vítam vás pri novom make-up videu. Ako ste už videli v nápise, tak to, čo ideme dnes rozoberať, je moje obočie. Dôvod tohoto celého je, že prečo som si dal aj ostrihať vlasy, prečo som si aj oholil obočie, je kvôli tomu, nakoľko je teraz korona a zrejme teda do školy pôjdeme až v septembri, tak mám proste teraz viacej času na make-up, na spev a pre tých, čo viete, že študujem herectvo, tak teraz nemusím hrať žiadneho 30-ročného chlapa a kapete, nemusím vyzerať až tak reálne a až tak neumelo, pretože to je vec, o ktorú mi nikdy nešlo. Takže teraz som mal taký ten čas na to spraviť so sebou to, čo som naozaj dlho chcel. Skôr ako začnem robiť make-up, vám poviem takú jednu vec, ktorá je vlastne úplne od veci, ale je to sranda. Predstavte si to, dobre? Bol som s rodinou na výlete niekde v prírode. A hrali sme, že hádaj, čo vidím, alebo hádaj, čo je v miestnosti, iba že sme to hrali v prírode. Kameň úrazu nastal, keď moja sestra vymyslela slovo, ktoré bolo na 4 písmená a začínalo sa na K a končilo sa na A. Len tak zo srandy, zoberte si to, ste v prírode, hej, a máte slovo, ktoré má 4 písmená, začína na K a končí na A. Teraz sa cítim ako jedna tá slečna z takej tej show v telke, čo bývali kedysi. Skúste rozmýšľať nad tým, čo môže takto byť v tej prírode a na konci videa vám poviem, čo to naozaj bolo. Pretože keď nám to povedala, tak som sa cítil maximálne hlúpy. Pretože som prešiel každé jedno písmenko abecedy po sebe. Ale jedno som vynechal, takže schválne, napíšte mi potom, či ste uhadli. Čo teda teraz spravím je to, že si jednu polovicu tváre spravím mimo kamery a druhú polovicu tváre si budem maľovať popri tom, ako budem viac rozprávať o tom, prečo som si vyholil obočie. OK, Tricksters, takže ako môžete vidieť, pravú polovicu tváre mám už spravenú a teraz začnem robiť ľavú stranu, čiže môžeme začať spolu komunikovať o tom, prečo som si oholil obočie. Takže look, ktorý som sa rozhodol urobiť dnes, je taký rúžovo-fialový look. A prvé, čo začnem vlastne robiť, je to, že si zoberiem najbledší fialový tieň a začnem ho nanášať do priestoru, kde sa predtým nachádzalo moje obočie. O to teraz ide, aj o to mi celý čas išlo, nakoľko viete, že teda okrem spevu sa venujem aj make-upu. A vždy, keď si robím make-up, aj keď som šiel na nejakú party alebo tak nejak, tak proste vždy som si lepil obočie, aby som mal viac priestoru na maľovanie. Pretože som mal veľmi málo priestoru medzi obočím a očným viečkom. A by the way, taktiež zakrývanie toho obočia tým lepidlom mi trvalo vždycky tak hodinu. A teraz proste si nakreslím obočie za 5 minút a I'm ready to go. Tiež som si myslel, že kreslenie obočia, keď ho nebudem mať, bude o dosť ťažšie, ale vôbec, mne to príde úplne jednoduché, neviem prečo, proste. Asi som už zvyknutý na taký ten svoj tvar obočia, alebo na to, kde sa nachádza, neviem. Nebudem vám klamať a myslím si, že je to aj dosť vidno na videách, ktoré boli úplne na začiatku videa. Keď som si išiel holiť to obočie, mal som obrovský stres. Obrovský. Tešil som sa na to strašne dlho, pripravoval som sa na to strašne dlho, ale chápete, zrazu prišiel ten moment, kedy to nebolo už také, že pohode, je to iba lepidlo, to proste umiem, ale bolo to také, že teraz pôjde moje obočie preč a bude preč, kým znova nedorastie. Strašne ma klepalo, normálne ťažko sa mi dýchalo, nakoľko ľudia, ktorí ma poznajú, vedia, že strašne stresujem pri všetkom. A aj keď som si to obočie oholil a videl som sa v tom zrkadle, tak som bol taký, že OK, spravil som to, ale už to asi nikdy v živote neurobím. A teraz už som si to obočie holil znova po troch dňoch, prosím, lebo už to začalo znova dorastať. A je to podľa mňa všetko aj o zvyku, že proste reálne sa mi začalo páčiť to, že to obočie nemám, že proste môžem takto pracovať. A zároveň proste trvá to o dosť kratšie maľovanie toho obočia, keď ho nemám, ako lepenie toho obočia, keď som ho mal. Takže som si povedal, že istú dobu to takto nechám. A uvidím, či mi bude smutno za mojím obočím, alebo či proste už znova pôjdem do školy, tak budem musieť pôsobiť prirodzene. Ďalej, čo je pre mňa veľmi dôležité, je to, že proste nechcem byť prirovnávaný teraz ani ku Slatine, ani k Jeffreymu Starovi, napríklad ani k nikomu, kto si proste obočie už vyholil. Nakoľko aj medzi nami sú rozdiely a myslím si, že každý to robil z nejakého vlastného dôvodu. Ako napríklad Slatina,
to spravil proste kvôli tomu, lebo on preferuje drag. A napríklad, akože áno, ja som už párkrát rozmýšľal nad tým, že možno by som skúsil drag, ale nie je to niečo, čomu by som sa ja chcel venovať. Nechcem byť proste prirovnávaný k nikomu, kto má proste taktiež vyholené obočie, pretože každý sme to podľa mňa spravili zo svojho vlastného dôvodu a... A hej. By the way, však ako je teraz tá karanténa, tak napríklad ja s mojím otcom nebývame teraz spolu a asi po nejakých 2 týždňoch, čo sme spolu neboli, tak som išiel spolu s rodinou na aute, sme išli za ním, išli sme ho pozrieť. A najvtipnejšie bolo to, že tedy som si namaľoval to obočie za tých 5 minút, lebo som bol taký, že tak toto na ňoho nevytiahneme. No a ako sme u neho sedeli, tak už sa mi začal tak pozerať na tvár a zrejme bádal niečo nové a bol som tedy taký, že a tak rýchlo, prvé čo mi napadlo bolo, že dal som sa ostrihať. Bol taký, že hej, no veľa viac do prístania, neviem čo, a potom som bol taký, že safe for now. Ďalší taký môj dôvod, prečo som toto spravil, bolo to, že mne osobne to príde proste pekné. A teraz sa cítim zase o trošku krajší. A vy mi môžete povedať, že trik vyzerá ako bodka. A vlastne to možno aj tak trošku pravda je, ale tento potkan sa cíti krásny. Dobre, nehovorím zase, že sa cítim úplne krásny, ale cítim sa proste takto lepšie. Viac sám sebou, aj kvôli tým vlasom, aj kvôli tomu obočiu. A ja chápem, že sa to proste niekomu nemusí páčiť, že ja im budem vyzerať ako potkan a podobné veci, ale bitch, I don't care. Taktiež stojí za spomenutie to, že to proste nebolo rozhodnutie 5 minút, že to nebolo také, že zrazu som sa nudil, lebo som v karanténe už 4. týždeň a zrazu mi cinklo v hlave, že chod si ohliť obočie, budeš cool alebo niečo také. Nie. Nad tým, že si vyholím obočie, som rozmýšľal už od 16, čiže je tam ten odstup tých 2 rokov, čo som rozmýšľal, či to naozaj chcem alebo nie. A to je podľa mňa, dá sa to prirovnať k tomu, keď idete na nejaký plastický zákrok. Tiež tu podľa mňa by ste to nemali robiť, takže si myslím zo dňa na deň, že čo ja viem, môj nos je veľký, alebo že moje prsia sú malé, alebo ja neviem. Lebo takto. Ja sa nebojím zasahovať do svojho tela, ale taktiež nad tým veľmi dlho rozmýšľam, než to naozaj spravím. Rovnako ako tetovanie. Už dávno môžem mať spravené tetovanie, ale stále ešte rozmýšľam, či to moje prvé tetovanie, ktoré naozaj chcem, či som s ním naozaj stotožnený a či naozaj budem stotožnený s tým, že to budem mať na tele celý život. Pokiaľ sa to nedám odstraniť laserom, ale to vyzerá hnusne, takže asi si to radšej nechám na tele celý život. A taktiež ma tak trošku zaskočilo, akí ľudia mi potom odpisovali na to, že som si vyhodil obočie. Taktiež chcem, aby sa ľudia najprv zamysleli nad sebou, nad vecami, ktoré kvôli niečomu robia, a až potom, aby sa pýtali takéto otázky iných ľudí. Alebo nepýtali sa ich vôbec, pretože vy viete odpoveď, prečo si to urobil. Skôr ako niekomu začnete písať takéto veci, pýtať sa ho takéto otázky, spýtajte sa sami seba, prečo som ja niekedy v živote spravil to, čo som naozaj chcel spraviť a to, čo som spravil. A by the way, myslel som si, že ľudia sa na mňa budú pozerať ako na totálneho idiota, ale ja neviem, čo je so mnou alebo s týmto svetom zle, ale proste išiel som reálne do obchodu bez obočia, bol som taký, že nechce sa mi maľovať proste a úplne všetci v pohode, aj tie predávačky, aj proste tí ľudia okolo, a ja som bol taký, že reálne si v lete dám proste kraťasy a k tomu farebné ponožky a idete po mne kričať na ulici, ale ohorím si obočie a vlastne je to úplne v poriadku. What? Zase sa mi tá myhalnica odlepila. A vy máte taký problém, že nemáte proste myhalnice v kutíku oka, tak vám tam proste malé myhalnice nechcú držať? Ja hej. Pokiaľ sledujete aj môj Instagram, ak nie, tu je. Poďte dať follow. Lajkujte. Ďakujem. Takže tí, ktorí sledujete môj Instagram, tak tam vidíte viacej mojich make-up lookov, ktoré som robil aj predtým. A taktiež môžete vidieť, že veľakrát som pracoval s lookmi, kde som si to obočie musel zakryť, pretože samozrejme venujem sa aj takémuto ličeniu, ale venujem sa aj takému make-up artu v tom zmysle, že nakreslím si niečo cez celú tvár. A vtedy bolo strašne komplikované to lepenie obočia, ktoré reálne trvalo takže hodinu,
a potom následne ešte kresliť celý ten make-up, čo boli ďalšie 2-3 hodiny. Takže takto je to proste veľa ľahšie a neviem, ako dlho mi to vydrží, neviem, ako dlho sa mi to bude páčiť, či s tým vlastne budem ešte nejako dlho spokojný, ale momentálne som s tým spokojný, takže to tak zatiaľ nechám. Viete, čo som si teraz uvedomil? Toto je... A teraz som si uvedomil ďalšiu vec. Prvá, toto je moje prvé make-up video, na ktorom mi nič nespadlo. Druhá, neviem prečo som si na tomto oku už dal proste špirálu na spodné mihalnice, keď nemám nakreslený spodok oka. Toto je moje prvé make-up video, na ktorom mi nič nespadlo. Pane Bože, to je komplikované. OK, takže ja si idem ešte spraviť rúž, dať si highlighter mimo kamery a vidíme sa. OK, tricksters, takže toto je dnešný look. Aj keď vlastne dnes nešlo až tak moc o make-up, skôr o story time, ale robil som pri tom make-up, takže I guess. Veľmi pekne vám ďakujem za zhliadnutie dnešného videa. Pokiaľ sa vám páčilo, určite dajte like. Nezabudnite nechať odber, aby ste teda častejšie mohli vidieť moje videá, pokiaľ vás zaujímajú. A aj ak nie, tak mi prosím vás nechajte odber. Jak sa nás tu nazbiera veľa a tak som za to raz platený, aspoň za niečo. Nezabudnite určite dať follow aj na Instagram, na ktorý teda pridávam viac svojich make-up lookov. Môžete tam byť častejšie informovaní o tom, kedy bude vydané nové video, alebo o čom bude nové video, môžeme spolu viac komunikovať. A ja vám teda ešte raz ďakujem za zhliadnutie dnešného videa. Dúfam, že sa vám páčilo, urobte si na to svoj vlastný názor a kľudne mi dajte vedieť, napíšte mi na Instagram alebo podobne. Vidíme sa spolu teda aj budúci štvrtok o 6:00, pretože to je deň, kedy pridávam videá, a takisto hodina vlastne. A hej, to je všetko. Bye, tricksters. OK, zase som na niečo zabudol. Takže, to slovo, o ktorom som vám hovoril na začiatku, to hádaj, čo je tu a sme v prírode. Schválne, ak ste typovali niečo, že krava, alebo že... Neviem, už mi nič nenapadá, ale proste to slovo bolo kôra. Reálne som každé jedno písmenko prešiel, robil som kombinácie, že k, a, k, b, a, proste, nakoniec to bolo slovo kôra. Takže toto som vynechal. Ak ste toto slovo naozaj mali, tak dajte mi určite vedieť, pretože ja som ho nemal a... A hej, vlastne to je všetko, čo som chcel, takže bye, tricksters.